Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. S generálnym manažerom SAS Romanom Foltinom sa budeme dnes rozprávať o kongrese. Rok a pol Saska nemala kongres, ale predtým si Roman absolvoval niekoľko veľmi úspešných kongresov. Za posledné obdobie boli pomerne časté a teraz máme po roku a pol veľký kongres, kde sa chystajú väčšina členov SAS. Ten kongres sa bude konať v sobotu. A naozaj ľudia sú radi, že sa stretnú a budú sa riešiť aj veľmi dôležité veci. Povedzme najprv takú vážnejšiu vec, čo všetko ten kongres bude tentokrát riešiť. Ahoj Marie, ďakujem pekne za opýtanie. Áno, potvrdzujem, naše kongresy bývali pravidelné, časté a často aj hektické. Teraz sme mali rok a pol pauzu. Vieme všetci kvôli čomu, bolo to kvôli pandémii a my proste musíme náš kongres tentokrát už spraviť. Je to preto, lebo potrebujeme dovoliť nových členov riadiacich orgánov strany. Hlavne hovorím o republikovej rade, ale hovorím aj o rozhodcovskej komisii a revíznej komisii, kde nám zúfalo chýbajú ľudia, pretože pravidelná rotácia, ktorá sa na riadnych kongresoch robí, každý rok sa nekonala minulý rok. Máme tam tzv. Koptovaných členov a je najvyšší čas, aby tam sedeli riadne zvolení členovia. Ono totiž to republiková rada zastupuje všetkých členov v čase, keď sa riadny kongres nekoná. Preto je veľmi dôležité, aby tam sedeli ľudia, ktorí skutočne zastupujú. Je to také pohliadnutie, pozrite sa pod pokrievku tých strán, každá to má samozrejme zakotvené inak, toto hovoria strán stanovy SAS a aj to, že budeme mať kongres a že všetky tieto orgány budú dovolené tak, ako majú, svedčí o vyspelosti Sasky. Okrem týchto dôležitých volieb sa tam vlastne členovia dozvedia aj o tom, ako tá strana vyzerá zvnútra. No, ja môžem všetkých ubezpečiť, že strana vyzerá znútra výborne. My sme už toho toľko prežili a toľko všelijakých nástrah sme preskákali, že nás už Marie len tak niečo nepoloží. Takže buďte pokojní, všetko je v poriadku. Zvolíme si nových členov Republikovej rady a ostatných inštitúcií a ideme ďalej. Ja sa chcem ešte spýtať na takú organizačnú stránku, lebo dostať pod jednu strechu viac ako 100 ľudí na jeden deň, tak aby všetko úplne klaplo, je celkom náročné. Koľkokrát si tým bol sa tam na mieste pozrieť, koľko telefonátov, mailov a takých tých organizačných vecí si za posledný mesiac, možno dva, riešil? No ja už dneska sa usmievam, ja už mám po kongrese. Celý mesiac som chodil, plánoval, organizoval, dohadoval som notára, dohadoval som skrutátorov, dohadoval som členov volebnej komisie a dohadoval som priestory, hádal som sa s dodávateľom vín a jedla, aby sme mali čo najlepšie ceny. Toto všetko je za mňou. Ja som si dneska ráno dal dobrú kávu a pripravujem si príhovor, ktorý dúfam, že osloví všetkých členov a teším sa, ako sa budem usmievať. Na takom kongrese aj drobnosť môže spôsobiť veľký problém, napríklad nefunkčná klíma, alebo zlé osvetlenie, alebo menej jedla, alebo zlá Wi-Fi, zlé spojenie. Čiže toto sú všetko detaily, na ktoré musíš ty dopredu mysliť, predvídať. Snažím sa predvídať všetko. Všetko sa predvídať samozrejme nedá. Máme skvelých zvukárov, ktorých nejaká drobnosť, pokazený mikrofón nerozhodí. Máme skvelého notára, máme skvelý tým ľudí, máme skvelé komunikačné oddelenie, ktoré to určite zvládne. Ja si myslím, že všetko dobre dopadne, zatiaľ to vždy dobre dopadlo. Tam je možné, že príde k situáciám, kedy budeme musieť opakovať napríklad voľby, pretože dvaja z uchádzačov získajú rovnaký počet hlasov. Ale stanovy pamätajú aj na takéto veci, my sme na to pripravení a všetko bude tak, jak má byť. Už len úplne nakoniec. Saska je momentálne v takom období, keď nečakáme žiadne veľké zemetrasy, ani nejaké nepokoje na rozdiel od ostatných strán, ktoré čakajú nejaké takéto kongresy alebo rokovania. A je to také príjemné. Stretne sa takmer asi celá členská základňa. A aj to je veľmi podstatné pre život tej strany, aby ľudia boli spolu v kontakte, poznali sa, rozprávali sa. Bol ten priestor na to, aby si pred prichádzajúcimi komunálnymi voľbami vymenili možno kontakty a dali si o sebe vedieť. Áno, máme 240 členov dneska už. Predpokladám, že okolo 200 členov určite príde, ktorí teda prísť mohli a ohlásili sa.
Som rád, že ich znova po takom dlhom čase uvidím, že zabudnem na aplikáciu Zoom na chvíľočku a budeme všetci sedieť spolu vedľa seba, usmievať sa a môcť sa porozprávať. Tak si na sobotu držme palce. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem, Marie.